Je tu ďalší diel série Píš, série Príroda, inteligencia, šach. V minulom dieli som vám zabudol ukázať, ako vyzerá Moavská púšť po skončení mojej katastrofálnej lekcie, tak vyzerá takto. V dnešnom dieli vám odhalím ďalšie tajomstvo, využijem novú funkciu operačného systému, ktorý ja volám Moavská púšť. Zapnem si Wi-Fi a teraz môžem importovať zo zariadenia iPad fotografiu. Sa mi tu okamžite objaví, ako ju odfotím. Importovať, odfotiť. A ukážem vám to, čo vidím ja, ako sa to líši od toho, čo vidíte vy. Takže idem na to, importovať, odfotiť. A teraz sa mi automaticky spustí na iPade fotoaparát. Vyberiem to tak, aby bolo vidieť aj ten mikrofón Yeti a pošlem fotku. Fotka sa objavila tu, takže dám to zväčšiť na celú obrazovku. Tak, toto vidím ja. Tu je mikrofón Yeti, podľa ktorého je nazvaná moja ďalšia séria Programovanie z Yeti. Vidíte, že sám seba pri nahrávaní nevidím, musím len odhadnúť, ako sa môžem pohybovať, aby bolo všetko v poriadku. No, dáme sa do práce. Fotografia ide do koša, Wi-Fi môžem vypnúť, mám pripojenie na pevnú sieť. Môžem si spustiť aj tú stránku. Takže štart. Mám asi pol hodiny. Som bielý, mám dve veže, dve ľahké figúry. Super, mám dve veže, dve ľahké figúry. Visí mi dáma. Superovi nevisí nič. Nemá krytú dámu, nemá krytého jazdca, ale inak mu nevisí nič. Tento pešiak ma zaujal. Čo keby som ignoroval to, že mi visí dáma a vzal toho pešiaka, to by nebolo dobré, pretože čierny by mi tú dámu vzal so šachom. No a po mojom ústupe, pretože to jasa by som nemohol vziať, mám vo väzbe aj pešiaka, by som prišiel aj od toho pešiaka, z ktorého som si chcel postaviť dámu. Takže tá ďalto cesta nepovedie. Tak ja útočím na bod F7 dámov aj strelcom, ale je tam väža. A navyše musím stále brať do úvahy, že mám napadnutú dámu. Hrozí mi branie tej dámy navyše so šachom. Tak to je silná hrozba. No ako sa s tým vysporiadať? Tak materiál je vyrovnaný. Nevyzerá to, že by som podnikol útok na kráľa, ale ten pešiak na C6 je zaujímavý, len čo z toho, keď mi hrozí branie dámy. Ako som už povedal, navyše aj so šachom. Takže ten postup cena B7, ktorý ma stále láka, k ničomu nevedie, dostanem šach, musím ustúpiť, prichádzam o pešiaka. Čo? Čo zahrať? Strelec na F7. Beriem ma väžou, väža na F7.
To by síce mohlo byť aj zaujímavé, pretože ja by som potom mohol dať vežou šach. Len čo sa stane ústupe kráľa na H8? Takže strelec na F7, kráľ na H8. A čo keby som ja obetoval dokonca dámu? Dáma na F7. Ak ma zoberie vežou, tá veža sa dostáva do väzby a môžem dať šach vežou na E8, čo bude súčasne aj mat. Ak sa rozhodne ustúpiť, tak príde o vežu s matom. Myslím, že som našiel riešenie. Takže dáma na F7 šach. Veža sa dostala do väzby, takže teraz mat. 1594. No a teraz si pozriem na ten môj neslavný Matterhorn. Takže tu som čo nenašiel. Zaujímavé, že na tento problém si nespomínam. No tak to bude premiéra. Chyba v chybe. Som bielý. Nepamätám si ani, čo som tu zahral. Tak ten jaj, tu je ten neslavný neústup. Neustúpil som takto jazdcom. A nezobral som potom vežu. Dobre. A teraz ten môj kopec. Tu som nachádzal celkom pekné kombinácie využitím tej hlavnej diagonály, ale riešením bola hrubá sila. Dáma na 8. Zdvojenie figúr a výhra. Potom som nenašiel tu niečo. Jednoduchá ihlica. No to ešte aj pokračovalo. Tak môžem ísť vežou na C2. Nemalo by mi tam nič hroziť. No a posledná chyba. Tu som čo nenašiel. Riešil som to pred chvíľou, ale ako keby som ten problém videl prvýkrát. Ja aj tu som stále v myšlienkach poletoval okolo toho jazdca. Ale nakoniec som ho aj tak nevzal a mohol som ho zobrať, pretože teraz tu prišiel ešte nejaký ťah. Zatiaľ to bola len obeť kvality. A tu som niečo nezahral. Mala prísť ešte aj ďalšia obeť. A po pobraní veže ťah dáma na H3. Mám dámu a tri ľahké figúry. Súper má vlastne o dve kvality viacej. Ale jeho pozícia je prehraná. Takže vrátime sa späť. Úloha číslo 2. Ešte mám asi 20 minút. Takže pokračujem. Som čierny, mám
dve veže a dve ľahké figury. Super má dve veže a jednu ľahkú figuru, takže prehráva o ľahkú figuru. Nevisí mu žiadna figura. Nevisí tento strelec na D3. Super, nemá krytú väžu na B3. Vyhrávam o ľahkú. Nie, vyhrávam. Áno, vyhrávam o celú ľahkú figuru. No. Čo zahrať? Ten strelec kryje aj väžu na F1. Král môže ísť na D2 a F5 na tej diagonále. Černopolného strelca nemám. Teraz je otázka, či mám toho strelca nejako chrániť, alebo zahrať jazdec na G2. Prichádzam o strelca. Či by tá dvojica veža jazdec niečo dosiahla. Takže jazdec na G2, šach, kráľ na D3, šach, veža na D1. Neviem, tam nič nevidím. Môžem začať ťahom veža na F3. Vymeniť veže. No, toho strelca si zachrániť len. Absolútne nič som nezískal, žiadny materiál. Nejako zapojiť do hry túto väžu. Toto bude kašliace video. Tak, mám tu aj čaj, ale neviem, ako by to vyzeralo. Nepripravil som si tú správnu šialku pre kameru. Tak musím to nejako dokázať aj s tým môjim hlasom. Takže čo? Čo s tým strelcom? Tak ako často musím začať znova. Tak keby som jednoducho vymenil tie veže. Veža na F3. Dajme tomu G na F3. Nič som nezískal. Stále je na programe dňa, čo s tým strelcom na D3. Keby som sa rozhodol toho strelca obetovať, jazdec na G2, kráľ na D2, a dal by som ďalší šach jazdcom,
To bi bola vidlička. No a získal by som väžu. Takže jazdec na G2. Kráľ na D3. Vidlička z pola E1. A čo keby ten kráľ šiel ku mojim figurám? Kráľ na E2. Tento pešiak tu už nie je. Zapojil by som do hry väžu. No vyzerá to byť nádejné. Aj s mojím hlasom. Samozrejme, bielý nemusí toho jazdca brať, ale ja sa zbavujem toho pešiaka na G2, čím získa táto väža na H8 prístupový riadok, prístupový rad. A ja môžem tým jazdcom vlastne zobrať aj väžu. A zaujímavé, že som o tom doteraz vôbec neuvažoval. Tak zoberiem väžu. Mám kvalitu. Hrozí mi tu niečo biely s týmito pešiakmi. Tí sú dosť nebezpečný. Takže teraz je otázka zahrať normálny ťah, na ktorý som prišiel až po 7 minútach. Jazdec na F3. Alebo zahrať jazdec na G2. Ten jazdec nepúšťa toho kráľa ani na F4. Takže keby mi nebral tohto strelca, tak vlastne môže ísť iba na D2. No a potom by som mohol aj tú väžu zobrať. Takže stále ma láka ten ťah jazdec na G2. Takže beriem strelca. Ja mu dávam šach. No ale takto skončí iba ziskom kvality možno, ale aktivujem si figury. Získam aj pešiaka. A ešte vyrieši ten problém, čo po jazdec na G2, kráľ na D3, jazdec na E2 s tým šachom, kráľ na... Počkaj, to robím zle, takže ešte raz. Jazdec na G2, bere mi strelca na D3, ja idem s jazdcom na D1, nie, jazdcom na E1, tam ani nemôžem ísť, takže jazdec na G2, potom jazdec na E1, to bude šach. No a keby sa bielý priblížil k mojej veži. Tak čo by som potom zahral? Ale na čo to komplikovať? Však po jazdec na G2, ak mi zoberie strelca, môžem jednoducho hneď zobrať väžu. Jazdec na G2. A teraz hneď väža. Je to so šachom. Keby bieli na tú väžu zaútočili, tak môžem tam dať ďalšiu väžu.
Myslím, že aj keď toto je nebezpečné, ale bez tejto veže už to nebude také hrozné. Myslím, že by som tam mal prežiť. Takže veža na F3. Dobre. Nie som spokojný so svojím výkonom, aj keď zatiaľ mám dva z dvoch čudné úvahy. Pozrieme si komentáre. Takže kráľ na E3. Keby som zahral ten normálny ťah, jazdec na F3. Go na F3. Tak bielý stratil vežu za jazdca. Minus 2 body. Dobre. Už tu nie je nič zaujímavé. Pokračujeme úlohou 3. Ešte mám asi 6 minút. Chcel by som tu 1600 dosiahnuť. Takže mám vežu a dámu. Super má tiež vežu a dámu. Takže pomerne málo figúr. Tá veža mi visí. Čierny podobné problémy nemá. Tento pešiak by mohol zohrať dôležitú úlohu. Môžem dať šach. Čierny má iba ústupy, buď na F8 alebo H8. Dajme tomu, že ústupuje na F8. By mohol byť šach vežou z C8. Čierny by mi tú vežu vzal. Ja by som mu dal šach dámov z C8. By mohol ísť sem. Šach s dámov z E6. Ústup na F8. Niečo mi tam chýba. Šach je možný iba z pola E6, takže to by mal byť ten prvý ťah. Nejaké branie pešiaka. To nevidím, čo by mi mohlo priniesť. Takže prvý ťah by mal byť dáma na E6 a potom budem rozmýšľať ďalej. Nič jednoduchšie tu nevidím. No, ešte by mohol byť, že obetovať hneď vežu dočasne. Veža na C8. Čierny ma zoberie, ja mu dám šach. On sa ho nezoberie. Ale nič by to neprinieslo. Tak idem na ten šach. Dáma na E6 šach. Dobre. Aj očakávaný ústup. A teraz zahrať to, čo som plánoval, veža na C8, alebo zahrať iba veža na C7 a hroziť tu matom. A proti tomu matu by nemala byť obrana. Čierny nemá žiadne možné šachy. Nejako to pole F7 nemá ako pokryť. Tu bude veža. Nevidím obranu za čierneho. Dámov nemôže pokryť spola B3, to je tam pešiak.
Takže hrám ťah veža na c7. A dávam mat. Ja mám šach. Dobre, takže to by malo byť len chvíľkové zdržanie. Beriem vežu, beriem dámu. Dobre, 1599. Mám ešte asi 2 minúty. Ale môj rekord bol aj tak vyšší, ale 1602. No, uvidíme. 1599. Som bielý. Mám dve veže, tri ľahké figúry. Super, má dve veže, tri ľahké figúry. Visí mi tá veža na D7. Súperovi nevisí nič. Ten jazdec je tam trochu zvláštne postavený. Tak. Čo zahrať? Mám pomerne aktívne figúry. Iba tento jazdec je zatiaľ mimo. O čo tu pôjde? Zisk materiálu? Pravdepodobne. Na kráľa. Nevidím, že by som mohol nejako zaútočiť. Sice no. Jazdec na F6, ale... Takže tento pešiak je vo väzbe. Môže ma zobrať tým zvláštne postaveným jazdcom. Mám tu dve veže, ale super, tu má tiež dvojitú ochranu. Možno, že to bude nakoniec aj útok na kráľa. Len treba vymyslieť ako. Ako rozlomiť tú obranu. Jazdec na F6. Tým som začal, takže... Zoberie ma tiež jazdcom. Jazdec na F6. Prišiel som na ľahkú figuru. A čo som získal? Nič. Šach veža na D8 vyzerá byť neškodný. Môžem ma zobrať aj jazdcom. Nie jazdcom, ale strelcom. Strelcom E7. Keby som aj toho strelca vzal, zoberiem ma vežou. Treba vyriešiť ten problém veže na D7. A nejako tak, že narobím čiernemu väčšie problémy. Čo by mi prinieslo veža na E7? Sice možno, že by mi nemuselo vadiť, že mi zobere čierny tú väžu s tým strelcom, pretože keby som dal šach, ja mu utočím potom odkrytie na dámu, lenže už by som tu prišiel o väžu, tú o ľahkú figuru, zadám mu tri figury, väža a dve ľahké, to je dostatočná kompenzácia. Tak čo? Bude to kombinačné riešenie. Pravdepodobne
s využitím toho strelca na tohto jazdca. Stále sa mi páči nejaký ťah tým jazdcom. Bolo by nejaká zmena jazdec na D6. Tá veža je tabu. Vyzerá byť aj celkom zaujímavý ťah. Len škoda, že je tu ten jazdec. Čo vyzerala byť zvláštne postavená figura, tak tá mi zatiaľ hatí všetky moje plány. Jazdec na D6. Otočím na vežu. No ale čo keď ma jednoducho zoberie jazdcom? Ja by som toho jazdca mohol zobrať ďalšou vežou. Zoberiem ma so strelcom. Zatiaľ nič, aj keď sú tu zaujímavé motívy, ale mal by v nich hrať dôležitú úlohu ten jazdec. A čo keby som tom vežou zobral toho strelca? Musel by ma zobrať vežou. Tak začneme od znova, ako veľakrát. Jazdec na G5. Hrozím vziať väžu. Jazdec na G5, o tom som tu ešte ani neuvažoval. Uvažoval som o ťahu jazdec na F6, takže jazdec na G5. Aj to je zaujímavé. Jazdec na G5. Pretože tá väža kryje strelca. No čo keď ma jednoducho zobrala pešiakom. No a čo ďalej? Jazdec na G5, zoberiem ma pešiakom a nič tu nemám. Ktorým ťahom začať? No teraz tak ideme jazdec na F6 znova. Pešiakom nie, beriem ma jazdcom. Získal som niečo. Nevyzerá to tak. Jazdec na D6. Utočím na vežu, takže čierny ma zoberie jazdcom. Ja môžem toho jazdca zobrať vežou, zoberie ma so strelcom.
ako by to vyzeralo. Jazdec na d6, jazdec na d6. Prišiel som o ľahkú figúru. Získavam ľahkú figúru. Zober ma so strelcom. Prišiel som o vežu. Mohol by som to zobrať ďalšou vežou. On by ma zobral vežou. Nie. Tam sa to všetko pomenilo. A nič tam nevidím. Už by som sa mal pomaly rozhodnúť. Už aj tak som v časovom skloze. Potom bude v každom prípade posledná úloha. Ak ju vôbec doriešim. No, väčšie komplikácie sú potom ťahu jazdec na d6. Jazdec na d6. Jazdec na d6. Prišiel som o ľahkú figuru. Beriem toho jazdca vežou. Ľahká figura je späť. Niečo sa mi tu marí. Takže jazdec na d6. Beriem a jazdcom. Prehrávam o ľahkú figúru. Beriem toho jazdca vežou. Ľahkú figúru získavam späť. Čierny ma berie strelcom. Prehrávam o vežu. Ja môžem zobrať toho strelca vežou. Prehrávam o kvalitu. On mi zobere strelca. Tento problém je nad moje sily. Tak zahrám jazdec na f6 alebo jazdec na d6. Alebo že by som ešte zapojil do boja ďalšieho jazdca. No tak rozhodnem sa medzi tými dvomi ťahmi jazdcom. Jazdec na f6. Tu ma jednoducho zoberie jazdcom. A nevidím tu absolútne nič. Komplikácie vznikajú po tom ťahu jazdec na d6. Neviem, či tam potom nejaký medziťah si môžem zahrať. No, vzdávam sa. Jazdec na d6. Nie. Predsa to bol ten ťah jazdec na f6. Jazdec na f6. Dobre, a tu som už nič nevidel. Jednoducho strelec na c6. Keď ma zobere dámov, tak už nie je krytá väža. A končím s dvomi väžami a jazdcom. Super, má iba jednu väžu. No pekné. Tu obetujem figuru. Tu mám tú figuru späť. Prichádzam o ľahkú figuru, ale získavam kvalitu.
No, dalo sa to vyriešiť, ale nemal som jednoducho na to. Mal by som už končiť, ale pokračujem ďalej. Som čierny, mám dve veže a štyri ľahké figúry. Super má dve veže a štyri ľahké figúry. Visí mi ten strelec na G4. Superovi nevisí žiadna figura, to nie je pravda. Superovi visí jazdec na F3. Lenže keď toho jazdca zoberiem, on mi zoberie strelca na F4. Takže keby sa mi podarilo s tým strelcom niekde odísť, tak aby som vytvoril nejakú hrozbu, tak by som mohol získať ľahkú figúru. Lenže kde ísť s tým strelcom? Nemám na koho zaútočiť. Takže keby som zobral toho jazdca hneď, jazdec na F3, veža na F4, tak mám tu niečo. Mne v podstate hrajú iba títo dvaja strelci. Keby som zapojil nejakého strelca, jazdca do hry, len mi stále visí tento strelec na G4. S tým strelcom jednoducho nemám kde ísť. Zoberiem pešiaka na G5. To mi nič nepomôže. Niekde ísť na D2. Zoberiem Takže vyzerá to tak, že strelec na F3, veža na F4 a čo ďalej. Ako zapojiť tých jazdcov do hry? Nevidím tu nič. Toto strelca nemám ako s tými jazdcami pokryť. Strelec na F3. Veža na F4. Útočím ešte na toho strelca. No a iné figúry nemám aktívne, tak jazdec na F5. Útočím na vežu, útočím na strelca. Zoberiem mi strelca vežou. Ja mu tiež zoberiem strelca. Zoberiem mi...
To by niečo mohlo byť, len teraz to správne načasovať to poradie. Takže keby som zahral jazdec na F5, je 9 hodín. On mi zoberie strelca na G4. Takže prehrávam ľahkú figuru. Ja mu beriem strelca na D4, len on tu má ešte jazdca. Vyzeralo to byť zaujímavé, ale asi to nič nebude. Zobrať najskôr to jazdca. On mi zoberie. A potom až zahrať ťah jazdec na C6. Ak by mi zobral toho strelca, dostáva vidličku. Niečo sa tu už črtá. Takže beriem strelca na F3. To by mal byť prvý ťah. Lebo ten jazdec je dôležitý. On mi berie môjho strelca. Materiál vyrovnaný. Teraz by som zahral ťah jazdec na C6. S tým, že ak mi zoberie jazdca, ja mu dám vidličku. No ale on mi toho jazdca nemusí zobrať. Hrám prvý ťah, strelec na F3. Dobre. No a teraz jazdec na C3. Ak by mi ho zobral, to by nebol pre neho dobrý ťah. Prišiel by o dve ľahké figúry. Navyše by sme ešte utočili tým jazdcom aj na vežu. No ale on mi samozrejme toho strelca nemusí brať. No a čo v tom prípade? Je tu ešte nejaký iný možný ťah. Jazdec na C3. S tým strelcom nemám kde ísť. Čo keby som najskôr zahral jazdec na G6. Pretože vlastne tohto strelca mám nepriamo pokrytého. Lenže keď zahrám jazdec na G6, on mi toho strelca zoberie. Potom to nestíham už. Musím jednoducho ísť hneď jazdec na C3 a potom v ďalšom ťahu jazdec na G6. Ťahom jazdec na C6 si to srdca pokriem. No a potom záleží na odpovedi bieleho, čo ďalej. Takže jazdec na C6. Nejaký silnejší ťah nemám. Čo keď bielý tým strelcom jednoducho pôjde preč.
Čo keby som zahral jazdec na F5. Bielý ma jednoducho zobral. Jazdec na G6 berie mi beztrestne strelca. Jediný motív je jazdec na C6. Ale čo potom po ústupe strelca, to už nevidím. Tým jazdcom na jazdec na C6 si odkryjem aj stĺpec. No. Toto už naozaj musí byť posledná úloha. Ešte 4 minúty a koniec. No, buď odísť so strelcom a ten nemá žiadnu hrozbu, alebo zahrať ťah jazdcom. A otázka je, ktorý najviac prináša ťah jazdec na C6. Nejaký iný ťah. Ešte by mohol byť jazdec na E6. No čo vyzerá byť tiež zaujímavé, jazdec na E6. Zoberie mi strelca, dostáva vidličku. Súčasne mi útočím aj na tú väžu, takže to väžo musí ísť niekde preč. Ak chce stále kryť toho strelca, takže poťahu jazdec na E6 musí ísť jedine na H4. A ja potom zahrám jazdec na G6 a je to dokonané. Toho strelca získam. Takže myslím, že som to nakoniec našiel. Jazdec na E6. Ak zoberie strelca, prichádza vidlička na väžu a strelca na B3. Ak ustúpi, tak aby naďalej kryl toho strelca, môže ustúpiť iba na H4 a ďalší ťah jazdcom. Takže jazdec na E6. No, tak získam aspoň kvalitu. Takže beriem väžu. Niečo viacej tu pravdepodobne nie je. Dobre, 1599. Ale už musím naozaj končiť. Takže je čas vypariť sa. Majte sa.